Veľakrát sa stretávame s rôznymi požiadavkami našich zákazníkov, ktorí stavbu využívajú častokrát veľmi multifunkčne. Atypická dvojgaráž má okrem iného prístrešok na 2 autá, na ktorom je izolovaná strecha. Tá dokáže zabezpečiť v letných mesiacoch až 10-stupňový teplotný rozdiel oproti vonkajšej teplote. Cena takejto garáže s rozmermi 9x6 metrov s prístreškom 6x6 metrov začína na sume 18 648 eur. Ukážeme vám, čo všetko v cene takejto garáže môžete mať. Celá stavba má všetky steny vrátane dverí a stropu izolované, aby bol dosiahnutý maximálny komfort. Okrem iného disponuje 2 menšími oknami a až 4 svetlíkmi, čo zabezpečuje dostatok prirodzeného svetla. V garáži je štandardne použitá elektrická garážová brána značky Horman, ktorú viete ovládať aj na diaľku. Brána sa vysúva k stropu, takže vám nezaberie v garáži takmer žiadny priestor. Ako vidíte, my sme si tu spravili pracovný kútik, nakoľko priestor využívame niekedy ako sklad e-shopu. To je jedno z mnoha využití montovanej stavby. Pri izolovaných stenách sa nemusíte bať montáže držiakov na záhradné náradie, bicykel či podičiek. Tepelnoizolačné vlastnosti sa nezmenia. Prípojky elektriny, vody a odpadu v rámci našich služieb technicky nezabezpečujeme. Čo vám však vieme zabezpečiť, je kvalitná a rýchla montáž vykonaná odborne vyškolenými pracovníkmi. Aj takúto veľkú stavbu s multifunkčným využitím vám vieme postaviť už za pár hodín, čo je veľká výhoda napríklad oproti murovanej garáži. Čistá práca za dobrý peniaz. Pekné počasie si nakonfigurovať neviete, ale garáž podľa svojich predstav áno. Klikajte na www.gardeon.sk a vyberte si ešte dnes.